predstavte si, že máte práve 7 rokov a zomrela vám vaša staršia sestra. Máte síce ešte ďalších dvoch súrodencov, no tých moc nevydáte, pretože sú z domu preč. V službe. Ďalších desiatich ste nikdy ani nepoznali. Zomreli dávno pred vašim narodením. Vlastne ani vaše meno nie je celkom vaše. Len sa vám ušlo 10 rokov po smrti rovnomenného brata. Spomienky na otca, Máte len také hmlisté. Mali ste tri, keď zomrel. A mama má práve 51 rokov a nevie, čo si s vami počať. Je sama chorlavá a odkázaná na pomoc druhých. A tak vás dobrej viere pošle do novozriadeného modranského sirotinca a podpíše osvečenie, ktorom sa zdá vašich rodičovských práv. Doslova v ňom znie. Ja dolu podpísaná ako prirodzený zástupca mojho dieťaťa sa vzdávam všetkého prirodzeného nakladania s týmto mojim synom. Sila, že? Do sirotskej knihy vás zapíšu po číslom 7. Hm, sedmičky vraj prinášajú šťastie. Vy to ale nedokážete posúdiť. Máte len o trochu viac rokov a veľmi slabé vyhliadky do života. Výchova v sirotinci je veľmi prísna. Musí byť. Veď v strohých troch miestnostiach sa postupne tlačí 26 detí. Všetko je na prídel. Šatstvo, strava i pohľadenie. Za jedinú detskú fotografiu vďačíte zbierke za finančnú na finančnú a potravinovú pomoc sirotám. Ste na nej spolu s ostatnými chovancami a sirotskou mamou, Mamuškou, ako ste ju vedno nazývali. Všetci na nej vyzeráte trochu ústráchane, smutne, neca čo diviť. Na svoj veľmi útlivek máte za sebou všetci pomerne veľa smutných skúseností. Vy, ale mamu, na rozdiel väčšiny máte. Len momentálne neviete, čo je s ňou, kde býva a ako sa má. A o vysporiadávaní sa s touto ťažkou situáciou o 13 rokov neskôr napíšete v básni Dolor po francúzsky bolesť toto. To bolesť moja veľká, jediný čela stín. Mňa chatrč biedna ju darovala. Ja najbiednejší syn som cítil mnoho vín, že lásky mojej matka nepoznala. Protagonista tohto príbehu je veľmi známy. Som presvedčená o tom, že väčšina z vás sa s ním stretla v stredoškolských učebniciach. Spoznávate ho? Možno na lepšiu identifikáciu vám pomôže táto fotografia. Je trochu vyretušovaná, ako sa v tej dobe zvyklo vyretušovať. Už je to jasnejšie. Napriek peknému pohľadu a milej tvári sa nejedná o filmovú hviezdu. Našepká vám je to spisovateľ, dokonca básnik. Najznámejší alebo jeden z najznámejších básnikov medzivojnovej generácie. Jan Smrek. Je v sále niekto, kto nepozná Jana Smreka? Peť rúk vidím. Tak okrem domácich, desať, možno aj medzi nimi sú cudzinci. Jan Smrek je v čítankách označovaný ako vitalista, tiež ako vyznavač ženskej krásy. A tento rok si dokonca pripomíname 120. výročie jeho narodenia. Um, čo ale naozaj vieme o ňom? Vedeli by ste napríklad vy, čo ste nezdvihli tú ruku, zarecitovať z jeho básne alebo aspoň spomenúť nejaký názov jednej z jeho básnických zbierok. Tak ako ste na tom? Je to už ťažšie, že? A to bol kostra. Tak tam niekde som bola, na tom aj ja. Na začiatku vysokej školy, so sumou stredoškolských vedomostí, um, kým sa ku mne nedostali vlastne pamäte Jana Smreka, ktoré sa nazývajú Poézia moja láska. A tam som zrazu videla Jana Smreka ako autora, ktorý dokáže písať s jeho povestným optimizmom. Písal o farbistej bohem medzivojnovej kultúry slovenskej a rovnako aj popisoval vznik mnohých jeho básní. Pochopila som, že tvorba a život sa moc nedajú odlíšiť, respektíve tvorivý život nie je možné sploštiť do pár učebnícových poučiek. Je potrebné za ním hľadať človeka z mesákostí, s jeho problémami, starostiami, ale aj láskami a snami. A tak som Začala pátrať, pretože toto poznanie samozrejme vzbudilo mnohé otázky a veľkú zvedavosť. Rozbehla som sa do rôznych archívov, do čitární starých časopisov a objavila som príbeh a jeho začiatok ste mali možnosť počuť. Ale možno vám v tejto chvíli práve prebleslo hlavou, prečo je dôležité sa Jánom Smrekom zaoberať. Ján Smrek bol totiž aj takýto dandy, pražský bon vivan. A o tom ste určite nikdy nepočuli. Ale tiež bol aj takýmto dobrým priateľom. Na obrázku ho vidíme v záhrade Valentína Beniaka. Pamätníci hovoria o tom, že mal veľmi dobrý zmysel pre humor a že bol dobrý aj loajálny priateľ. Ale vraciam sa k tej otázke. Prečo sa Jánom Smrekom zaoberať? Len preto, že sa jeho meno nachádza vo výročnom kalendári? Alebo je príbeh Jána Smreka iba jedným z príbehov, pretože na začiatku storočia takých detí bolo mnoho viac. Už aj na tej fotografii, ktorú sme videli, Jana smrka na nej vidíme druhého zprava po vašej strane, sa nachádza ešte jeden ďalší budúci básnik. A to Daniel Okály, sediaci zľava, ktorý sa v tom istom čase ocitol v tom istom sirotinci so svojimi ďalšími dvomi súrodencami. Prečo teda, Alian Smrek? No nechám si tú odpoveď až celkom na a skúsim vám ponúknuť pokračovanie toho príbehu. V mizerii celého jeho detstva a vyrastania v sirotinci mu ako taký veľký pevný maják svietila rodina Samuela Zocha a jeho ženy Márie, ktorí vytušili v ňom jeho nadanie a začali ho všemožne možne podporovať. Avšak v 14 rokoch, keď musel zo so sirotinca odísť, bez podpory a záchranej siete rodiny sa mohol spolahnúť len na to, čo mal reálne v rukách. A tak ho poslali do Bárského Petrovca, kde sa učil obchodníckým učňom. Bol vedkej postavy mal, meral len 165 cm a do noci musel vláčiť ťažké vrecia s tovarom. No ani tu nestráca kontakt so Slovenskom, píše prvé verše a posiela ich do časopisov. A keď sa na to Slovensko konečne, na to vytúžené Slovensko konečne vracia, tu máme rodinu Samola Zocha, zostáva tu len veľmi krátko. Pretože medzi tým vypukne tzv. veľká vojna. Ako zvyklí volať prvú svetovú vojnu v tej dobe. A on sa stáva súčasťou rakúsko-uhorskej vojenskej mašinérie. Odvelia ho najprv do Budapešti, neskôr až do Damasku, kde celkom po prvýkrát v živote vidí hromadne umierať ľudí. A sám unikne len o smrti, pretože ochorie na maláriu. Keď sa ako demobilizovaný vojak vracia späť na Slovensko, vo veku dnešného maturanta. Na pomedzi, alebo na tom pomyselnom pomedzi sa nenachádza len Slovensko, ktoré po skúške maďarizácie sa stáva súčasťou nového politického celku Československa, ale aj jeho vlastný život. Bez nejakého smerovania, bez vízie, bez rodiny a domova, zaklope tam, kde to poznal najlepšie. A to je v modre. Zachovci ho príjmu s otvorenou náručou a rodičovským pochopením. Na tej fotografii predtým sme videli chlapca. Bol to syn Zochovcov, ktorý len tri mesiace pred Jánovým návratom zomrel. Nešťastne. A tak sa rodičia aj vďaka návratu obľúbeného chovanca pomaly dostávajú z rodinej tragédie. Ján sa postupne lieči z vlastných vojnových traum. Mal plné právo stiažovať sa na nepriazeň osvodu, nemyslíte? No vďaka pomoci Štefana Krčmériho tu ho vidíme ako tajomníka Matice Slovenskej, zavaleného knihami a vedla na takej uvoľnenejšej fotografii s jeho manželkou v parku. A pod jeho vedením sa rozhodne vedome vybrať si život. Výjsť s tmy, nechať tmu minulosti a zvoliť život, nastaviť tvár životu. A proces tohto rozhodnutia, prechodu s tmy do svetla, možno najvystižnejšie zachytil v básni ktorá už naznačovala jeho nové, nové, smerovanie a o ktorej budú písať tie pomyselné učebnice. A to je vitalizmus. Tá básen sa volá Dnes milujem svoj deň. A keďže aj v istej etape môjho života bola pomerne dôležitou, skúsim vám s nej zarecitovať. Dnes milujem svoj deň. Noc miloval som včera. Tak láskal som ju, v rukách sa mi chvela a slubovala sen dnes sa s ránom a kými v oči hladí sa tážem ho, či idú ešte lady života oceánom. Či hodno je už stávať, či čas už vypnúť plachty kráľovskej mojej striebrobokej jachty a gorientu plávať, či vôbec zuje pasát, čo zaveziem ak trojí, či zdolám mečom, čo mi v ceste stojí a môžem triumf hlásať. Hľa, milujem svoj deň a najmä svoje ráno. Ono dnes močí. Zajtra však má zľúba a povie svoje áno. Príklon Smreka k vitalizmu sa neprejavil len jeho v poézii, ale pre prestúpil celý jeho svetonázor. Vychádzal, alebo pevnou pôdou mu boli myšlienky francúzského filozofa Henriho Bergsona a predovšetkým jeho učenie o elán Vital. Keby sme si to mali zjednodušiť alebo preložiť, o životodárnej energii, aktivite, životnom eláne, úsilí stále aktívnom. Zaujalo ho najmä popis života ako neustále mnohotvárneho, hýriaceho aktivitou, ktoré sa stále znovu zrodzuje a obrodzuje a stavia proti nečinnej a pasívnej hmote. A hoci sám sa ešte viackrát v živote ocitol v situáciách, kedy... Nebolo na tom ani finančne, ani existenčne najlepšie. Elánu Vital sa už nikdy nevzdal. Dokonca založil časopis, ktorý niesol jeho názov a neskôr aj vydavateľstvo a knižnicu, komornú knižnicu. A časopis Elán, mimochodom sa stal jedným z najlepších časopisov slovenskej medzivojnovej kultúry, alebo slovenskej kultúry vôbec v 20. storočí, pre jeho európsku úroveň i obsah. Jeho poznávacím znakom, ako vidíte, boli karikatúry ktoré veľmi zábavnou formou glosovali aktuálny kultúrny život. Čo bolo ale na Eláne dôležitejšie, že sa stal spoločovacou platformou. Elán v 30. rokoch bol časopisom, ktorý na rozdiel od ostatných zjednocoval slovenský život. V tej dobe časopisy vznikali väčšinou na, na báze nejakého náboženského, politického alebo estetického presvedčenia. Elan bol platformou, ktorý dával priestor všetkým, bez ohľadu na politickú, konfesionálnu alebo dokonca generačnú príslušnosť. Ale nebol to len Elan. Ján Smrech bol veľmi vášnevým propagátorom slovenskej kultúry v Prahe. Veľmi aktívne organizoval kultúrne podujatia. Dnes by sme ho možno pomenovali takým manažérom kultúry. Zorganizoval a organizoval pravidelne prednášky, výstavy pre slovenské knihkupectvo v Prahe. A tak toto vyzeralo. Čo je zaujímavé, už nikdy sa k svojmu detstvu až na báseň Genesis a Exodus nevracal. Nechcel už spomínať na obdobie siroty, vyrastania v sirotinci a v podstate obdobie až do jeho 20-21 rokov. Dokonca aj pamätia, alebo jeho pamäte začína kapitola, ktorá reflektuje jeho životný obrad. Činorodosť, tvorivosť, aktivita, optimizmus, už na dosmrti stáli pre neho v opozícii poči strnulému byťu a letargii. Napísal veľa úvodníkov, ale v jednom z nich celé toto svoje učenie zhodnotila si najlepšie. V tom úvodníku sa hovorí, napísal ho v roku 1940, čiže už počas vojny. Krížom slamo nepreložiť je smrť. Pravý život však je tvorba a ústavične stupňované úsilie. Naše knihy a príbuzné im články zrodili sa z tvorivej rozkoše, z iskrenia, fantázie alebo umu. A nesieme ich každému, kto pozeraním do prázdneho priestoru nechce moriť svoje oči i ducha, keď mu stačí vystrieť ruku a všetkými smyslami môže vnímať chuť i vôňu života. Stojíme tu o 120 rokov neskôr. Do nášho života vstúpilo množstvo technologických výdobitkov. Niektoré z nich sú dobré, v mnohých prípadoch by sme mohli pochybovať. Podmienky sa síce zmenili, ale ľudský príbeh zostáva. Ten váš, ten môj, ale aj ten príbeh našich detí alebo budúcich detí. Keby Ján Smrek žil dnes, pravdepodobne by sa stal vášnivým bojovníkom proti prokrastinácii, nič nerobeniu a pozeraniu do obrazoviek. A na pomoc by si pravdepodobne zobral heslo Benjamina d Izraeliho, ktoré znie, život je príliš krátky na to, aby mohol byť malý. Rád začínal svoje verejné a rozhlasové prednášky. A preto skúsme v smrekovskom duchu. Radšej tuho zaspávať od vyčerpania, než ťažko zaspávať vo vedomí, že sme málo žili a málo vykonali. Veď to môže byť vlastne celkom jednoduché. Stačí si vybrať. Ďakujem.